Komunikácie žití na veršie a utekajú z toho dôvodu. To nie je to ničúca. No, keď to znamená federácia. Čo to znamená federácia? A to je tak, že povedal štátne. Je Slovenská ale je to spoločná. No práve nie. Pôvodne to bolo myslené tak, že Slováci budú vládať sami, všetci budú vládať sami a ešte to budú vyrovať niečo spoločné a na niektorých spoločných to budú federálne. Len je to bolo na papieri, ale skutočnosť bola taká, že zatiaľ všetko rozhodovalo. Práve je federálne vláde, a naša vláda je všetká iba vytvorená vytvorená. Takže myšlienka bola dobrá, ale praxi sa to no vymenuli prvý a to bol celý Zorba, Antonín Zaporovský, Novotný, Spodán a definition of capitalism, which capitalism is